Kisúcky šport pripravil nový originálny projekt pre deti od 8 do 15 rokov, ktorý sa konal od 14. do 18. augusta v základnej škole Jána Ámosa Komenského v Čadci. Projekt všestrannej pohybovej prípravy ponúkol deťom pestrý program cvičení a hier zameraný na budovanie správnych pohybových návykov, kondície a sily. Nachádzame sa v telocvični základnej školy Jána Ámosa Komenského v Čadci. Práve nám prebieha všestranná pohybová príprava, ktorá vznikla pre decká so záujmom začať povedzme školský rok v lepšej kondícii alebo si preveriť vlastnú, no a prípadne dotiahnuť, respektíve sa viac hýbať. Máme tu naozaj veľmi kvalitných trénerov Dominika Klimeka a Bibianu Plešivčákov, ktorí sa deckám venujú a ktorým doslova do písmena vďaka ich príprave a vďaka ich cvičeniam deti prichádzajú aj na tie svaly, ktoré ešte doteraz necítili. Všestrannú pohybovú prípravu sme nazvali preto tak, pretože sa tu venuje naozaj širokému spektru pohybov, športov, pohybových aktivít a popri tom sa snažíme pôsobiť tak, aby sa decká aj naučili správne pohybové návyky, zásady zdravého stravovania, životosprávy a aby si z tohoto sústredenia, nazvem to tak, odniesli čo najviac informácií a možno aj trošku takú svalovičku, ktorú sme už zaznamenali aj po prvom dni, takže verím, že sa im bude páčiť a že budú z toho naozaj nadšené. Všestranná pohybová príprava je zameraná aj na inšpiráciu, ako tráviť voľný čas pre decká. Oni to samozrejme veľmi radi využívajú a myslím si, že my máme v našom v projekte tie deti, ktoré trávia ten čas správne, ktoré sú vonku v prírode a trávia ho pohybom. Chceme aj týmto inšpirovať, možno aj do budúcna rodičov a ďalšie deti, aby s nami trávili ten čas a aby sa viac zameriavali na pohybové aktivity, ktoré im utvrdzujú alebo utvrdzujú zdravie, pozbudzujú do činnosti, možno aj do učenia, no a tým pádom si budujú pevný základ na zdravý život. Deti boli v dobrých rukách pod dohľadom skúsených a zanietených trenérov a tréneriek. Takže volám sa Dominik Klimek a aktuálne som študentom 3. ročníka na Univerzite Mateja Bela, kde študujem kondičné trénerstvo a učiteľstvo telesnej výchovy. Takže môžem povedať, že momentálne som tu vo svojom. A čo tu my tie deti učíme, ak to zhrniem jedným slovom, tak všetko. Čo už napovedá aj názvu tohto tábora, čo je všestranná pohybová príprava. Učíme tu deti rôzne športy, či už to je futbal, florbal, basketbal, robíme tu atletiku, gymnastiku. Čiže tie deti sa tu naučia naozaj všetko a našim cieľom je, že keď tie deti skončia tento tábor, tak budú mať široký prehľad o pohybových činnostiach, ktoré môžu vykonávať doma s rodičmi alebo aj s kamarátmi. Tak deti sú dobré v tom, že majú skoro neobmedzené množstvo energie oproti nám starším, ale to je len dobré, pretože môžu toho zvládnuť viac. Väčšinou v tomto veku, aký tu máme my, teda to rozmedzie, chýba tam nejaká tá koordinácia tela, čo pekne docvičujeme na tej gymnastike a taktiež tam chýba aj nejaká tá rovnováha, nejaká tá obratnosť v priestore, čo tu my pekne precvičujeme na rôznych hrách, ktoré sú navrhnuté naozaj, aby pokryli to široké spektrum pohybových schopností a myslím si, že im to ide celkom dobre. Decka najviac zaujíma salto vzad, teda výskok, obrátka dozadu a dopad na nohy. Je to nebezpečný prvok, ktorý sa dá ale pekne systematicky naučiť, keď sú na to podmienky a vždycky to deti neskutočne fascinuje. Rovnako ako aj cviky, ako kliky v stojke, ktoré vykonávam zase ja vo svojom športe street workoute. Okrem cvičenia, skákania, hrania, behania, lezenia, posilňovania boli súčasťou projektu aj stretnutia detí s osobnosťami kisúckeho športu, ktoré predviedli niečo zo svojho umenia a inšpirovali, nabádali a nadviazali kontakt s mladými ľuďmi, ktorí nebudú majstri sveta, ale zdravší a načerpali iskierku motivácie k športu. No, najviac sa mi tu asi páčila tá Bibiana a je to fakt skvelo. No, mne sa najviac páči Bibiana a všetky také hry aj gymnastika. Mne sa tu najviac páčila gymnastika, Bibiana a sú tu fakt skvelí tréneri. Mne sa páčilo všetko, čo sme tu robili. Super tréneri, super hry. A že tu športujeme a veľa sa zabávame. Tak, mne sa páčilo, že sme mohli hrať aj futbal, aj že tu boli ako dobré športy a že tu sú dobrí tréneri. Sa páčila dnešná výhra.
v obidvoch hrách. Mne sa páčilo gymnastika, aj vybíjana, všetky vlastne hry, aj tréneri to boli super. Mne sa páčilo vybíjana, potom ráno vždy a prekažková dráha. Tešíme sa záujmu aj od rodičov, aj od detí o to, že sa chcú hýbať, že majú možnosti a tak ich využívajú a verím, že sa nám podarí aj do budúcna všestrannú pohybovú prípravu dostať možno na rozvrh alebo do plánov kysuckých detí a že aj vďaka tejto možnosti športovania zdravšie, telesne aj duševne na tom lepšie, aby sa im dobre žilo.